sveta. No a my si povedzme, kto postúpil do finále. Stanislav Kočiš, Barbara Vadovičová, Slovensko, Vjačeslav Chlopkov, Jelena Rukosujevová z Ruska, Oleg Kustov, Irina Tretiaková z Ruska, Andrej Bardanov s Dinarou Bedretinovou, takisto z Ruska, Andreas Wolf, Beate Wolfová z Nemecka, Petr Kordáč, Zuzana Kordáčová, Česká republika, Daniel Imont, Natalia Imontová z Francúzska. A my sa pozeráme na našich zástupcov. Tanečnú zostavu máme za sebou, trvala 1 minútu.